Ešte nie. Nepovedz, že čo máme? Dobre, tak tu máme 3 gule plné lekváru, áno, ktoré sme nezjedli v reštike. A máme v pláne to dať na zem, áno, tu, áno. A potom cez to prejde auto a áno. Takže, čakajte na inštrukcie, počkaj. Ideme preč. Ale nemôžeš mi tak nápad. Nevidí ma. Ale to je termín. On nás neuvidí. Pozor, už ide auto. Pozeraj. Vedľa, bolo to čestné. Nevadí. Čo ja? Autá prídu ďalšie a ďalšie. A jedno z nich... Už sa to odfúklo. Oh. Je to sú